Pre sucho a málo zrážok vysychajú zdroje a v niektorých slovenských obciach vyzývajú ľudí, aby vodou šetrili. Niekde už týždne platí zákaz polievania trávnikov či záhrad. Ako pomôcť rastlinám a zachrániť úrodu? Tienie v horúcom lete spásov nielen pre ľudí, ale aj pre rastliny v záhrade, ktorým chládok vie ušetriť vlahu v zemi. Čokoľvek, čo použijeme, čo vytvorí tieň, je dobré, pretože zniží tým rastlinkám výpar pred týmto veľkým slnkom. Či to bude jutová, nejaké jutové vrece alebo nejaká tieňaca zelená, vyhodená, použitá fólia, čo dáme dole z plotu, čokoľvek naozaj, čo zniží to, ten kontakt s tým priamým slnkom. Cestou je aj samotné navrhnutie záhrady, tak aby si jednotlivé rastliny počas dňa vytvárali navzájom tieň. Paradajky dokážu doslať tieník, ak sú viac vyrastené a hustejšie, tak chránia same seba. A v podstate to je taký ten efekt toho, ako neprísť o tú úrodu a ako si ošetriť to, že aby paradajky, tie, ktoré sú v tých zadenších radoch, aby mali dostatok v podstate aj svetla, ale aj tieňa na to, aby mohli pozitívne a zdravo prosperovať. Letný zostrih ocenia nie len tí, ktorým v lete prekážajú dlhé vlasy, ale aj ovocné stromy. Práve koniec júna a júli obdobím pre gaucherov rez. Všetky mladé letorasty, ktoré sú, sa skracujú na štvrtý lístok. Týmto zamedzujem aj veľký výpar vody. Orezávanie mladých výhonkov ušetríme energiu aj paradajkám. Pravidelne vytrhávame zálistky, to sú vlastne také listočky na pazuškách, napríklad toto môžeme vidieť, tu je taký malinký, aby nemusela venovať toľko energie do nových výhonov, pretože tie pre ňu predstavujú v podstate budúcu úrodu a takto v podstate znižíme takú tú energetickú náročnosť pre tú rastlinku samotnú. Práve jesenné hnojivo môže ešte zachrániť letnú úrodu. Pletivá tých rastlín lepšie a rýchlejšie dozrievajú, spomalia svoj rast, investujú energiu do seba a keď to nepríjemné obdobie toho veľkého tepla, tej extrémneho tepla pominie, tak zase sa v podstate rozbiehajú a nasadzujú tú energiu do rastu a do plodenia. Martina Karasová, Televízia JOJ.